Môžeš zostať pešiakom. Môžeš byť hráčom, ktorý skúša ďalšiu techniku. Alebo môžeš ísť hlbšie. Zastaviť staré, vyčistiť priestor, nahrať nový kód a potom ho držať tak dlho, až sa svet prestane mať o čo oprieť v starej verzii teba. Najprv sa zmenia drobnosti, potom rytmus dní, potom ľudia, potom rozhodnutia. A jedného dňa zistíš, že tvoj život už neodpovedá tomu, čím si býval. Nie preto, že sa stal zázrak, ale preto, že si prestal žiť z toho istého starého vnútorného plánu. Matica nemusí byť väzenie, môže byť plátno. A ty nemusíš zostať figurkou v cudzej hre. Môže sa stať vedomým tvorcom toho, čo cez teba chce vzniknúť. Spomeň si, kto si a začni tvoriť.